Takže zdravíme Miloša Týmka. Je to košický borec. Ty z Muay Thai Košice. A chceli by ste sa ťa, Miloš, spýtať na tvoje pocity. Takéto predzápasové deň. Tak keď spomeniem, že mám zajtra zápas, tak ma až písadne špiká, ale takto, hej. Ale je to všetko v poriadku. Je to v poriadku, cítim sa fajn, takže ráno si mal akú váhu? Ráno som mal slušnú váhu, niečo pod 74 kg. A teraz to je? Teraz to je pod 71 kg. Nejaké gramy tam si stihol vysekať, nie? No niečo tam šlo. A do jakej váhovky sa to biješ zajtra? No zajtra idem do 71 kg. A podľa pravidiel? Podľa pravidiel K1. A to jest? Mako Pro. Pravíš. A to jest? To je, to sú zaujímavé pravidlá, ktoré môžete vidieť niekde K1 Max alebo K1 GP. A pre lajkov, predsa. Predsa tak stručne netreba, ale tak pohľadkať pravidla. Pohľadkať. Áno. Bez lakťov, jedno koleno v klinči, vraví, že... A koľko sekundový klinč? 5 sekundový klinč. 5. 1, 2, 3, 4, 5 sekundový klinč. Paráda. Super, revy, počasky, niečiak, slovo. A čo vieš o superovi? Si nejak... Badra Hari. Si nejak, jak by som to slušne povedal, zľaknutý? Trošička mám obavy, neviem ako mal prípravu, lebo nevydávame sa, nie sme nejakí kamoši. Extrémne. A poznáte sa osobne so superom, či ne? Z videnia v podstate zo súťaže. Aha, čiže žiadny bližší vzťah. No, nejaký extra kamarádsky asi nie. Okej. Predsa sme rivali, že? Dobre, a jak prebiehala tvoja príprava na zajtrajšie podujatie? Kultúrneho charakteru. No tak, moja príprava mala v podstate... Celkom zaujímavý spad, nie? Celkom zaujímavý spad. To si mal zranenie medzi tým, som počul. Mal som zranenie, takže... Tak sa šuškalo po terase, aspoň na Michalovskej, no, neviem, či vieš, kde je tá ulica. Trošička. No, tam takže sa tam tak šuškalo, no. Zaujímavý kalán. To vážne? No, býva tam nejaký. Neviem, tam viac talentov. Ja tam. Dosť talentov určite. Áno, a dobre, vráťme sa naspäť ku téme. Vráťme sa naspäť, tak moja príprava prebiehala dosť dlho u nás doma, v Sedliciach, na záhrade. Áno. Ďal som pluhy po záhrade. No a potom v Dúber, 2-3 dní, kedy ako. Dúber. Jak dlho sa venuješ bojovému športu? Konkrétne tajskému boxu. Dneska? Nie dneska. Od dnes. Tak všeobecne. Tajskému boxu? Kedy som to nenastúpil? Tretí rok. A predtým kickbox, no? A predtým kickbox? Aj predtým si robil niečo? To sme ani nevedeli. Ďakujem. Fíha. Pani, vyzývam vás. Dobre, takže ďakujeme pekne, Miloš. Ešte si podajme ruky. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Ďakujem.